Litánie, predrahej krvi Krista Pána, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, Vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, krv jednorodeného Syna večného Otca, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, krv vteleného Božieho slova, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, krv nového a večného zákona, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, v smrteľnom zápase na zem tečúca, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, pri bičovaní prelievaná, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, pri trním korunovaní ronená, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, na kríži vyliata, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, cena našej spásy, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, bez ktorej niet odpustenia, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, nápoj a očistenie duší vo sviatosti oltárnej, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, prúd milosrdenstva, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, víťaz nad zlými duchmi, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, sila mučeníkov, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, posila vyznavačov, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, pôvod panenstva, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, opora v nebezpečenstve, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, úľava trpiacich, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, potešenie plačúcich, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, nádej kajúcich, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, úteka zomierajúcich, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, pokoj a sladko srdc, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, záruka večného života, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, vyslobodzujúca duše z očistca, zmiluj sa nad nami. Krv Kristova, všetky slávy a cti najhodnejšia, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, odpusť nám, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Vykúpil si nás, Pane, svojou krvou a urobil si nás nášmu Bohu kráľovstvom. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, Ty si svojho jednorodeného Syna ustanovil za vykupiteľa sveta a jeho krvou si chcel byť uzmierený. Daj prosíme, aby sme uctievali cenu našej spásy. Nech nás sila Kristovej krvi chráni od časného zla a nech nám zaistí večnú radosť v nebesiach skrze Krista, nášho Pána. Amen.